To, čo dnes dokáže AI len z jednej fotky a krátkej ukážky hlasu, je naozaj desivé. V tomto videu vyzerám ako ja a zniem ako ja, ale nie som to ja. A nikdy som nepovedal ani jedno z týchto slov. Aby som dosiahol tento efekt, musel som spraviť len dve veci. Naklonoval som svoj hlas v Eleven Labs a nahral napísaný text, ktorý bol potom vygenerovaný môjim hlasom. Potom som tento zvukový súbor spojil s akoukoľvek svojou fotkou v jednom z nástrojov na avatári. Vybral som Heian a možnosť foto to video. Celý proces trvá len pár minút a väčšinu času len čakáš. Ale počkaj, to stále nie je všetko. Pomocou najnovšieho modelu od Google na úpravu fotiek Nanobanana z tej istej fotky môžem spraviť zo seba postavu v štúdiu televíznych správ na Marse alebo v akomkoľvek inom prostredí a situácii, napríklad ako používam nejaký produkt, ktorý som v skutočnosti nikdy nemal v rukách, pretože v reálnom svete vôbec neexistuje. A každý takto vytvorený obrázok môžem úplne rovnakým spôsobom oživiť, aj keď je to trochu desivé, zároveň je to obrovská príležitosť. Dlhé videá, reklamy, školiace materiály alebo akýkoľvek iný obsah sa teraz dajú vytvoriť v priebehu pár minút, bez kamery, štúdia, tímu a dokonca aj bez jasnej predstavy o tom, čo všetko ešte bude možné. Počas jediného dňa môžeš vytvoriť úplne fiktívnu postavu, vygenerovať 5-10 rôznych verzií tejto postavy a každú z nich použiť na samostatné promo video pre svoje produkty alebo služby na sociálnych sieťach. Potenciál je obrovský. Vďaka AI dnes môže takéto videá vytvárať naozaj každý, aj ten, kto nemá žiadne technické znalosti. Potrebuješ len pár jednoduchých nástrojov a trochu know-how, ako ich používať. Ak sa chceš naučiť, ako na to, pozývam ťa do mojej aplikácie, v ktorej ukazujem praktické skutočné využitia umelá inteligencia. Odkaz nájdeš dole a ak ho práve nevidíš, jednoducho choď na môj profil a klikni na odkaz v bio. Tam ťa čaká krátky dotazník, na základe ktorého ti prispôsobím cestu učenia aj témy tvojim individuálnym potrebám.